Novinárov častokrát označujú, že sú strážnymi psami demokracie. Žiaľ, dnes novinárov môžeme prirovnať tak poslušným psíkom, ktorí sú na určitej reťazi a ktorá im obmedzuje priestor. Tá reťaz sa nazýva politická korektnosť. Česť výnimkám, sú novinári aj mimo tejto politickej korektnosti, tých však možno nájsť na internetových stránkach, ale čo sa týka elektronických a printových médií, tam žiaľ nie sú. Vydavatelia totižto, či už novín, alebo majitelia televíznych staníc, alebo rozhlasových staníc, majú určité medze, určité pravidlá. Novinári sa v nich pohybujú a ani z nich nevybočujú, ani nemajú snahu. Nie všetci, hovorím, značná časť. A je to dané tým, že ohrozili by si svoj životný štandard, dobré miesto a nádejnú kariéru. Je to vidieť napríklad aj na našej mediálnej scéne, keď mnohí tí tzv. Investigatívci skončia ako hovorcovia ministerstiev alebo sú poradcami, asistentami politikov tých strán politických, ktoré sú, ako sa hovorí, in.